Dobre, ahojte, ja vás vítam pri novej časti podcastu Na gauči na skle, ktorý už vám oficiálne môžem ohlásiť, že nikdy už nebude na gauči. Alebo teda najbližší rok nebude na gauči, pretože som si kúpila nový setup. A dnes tu mám hostia Kristiánku Koňu. Dobre som to povedala? Áno, áno, ďakujem. Včera mi niekto písal, že keď som im dávala hádať na Instagrame, že kto tu bude, tak napísali a že neviem, či som to správne napísala celé to meno. Sme viacerí na to pýtajú, že nevedia, ako to majú, ja tiež niekedy neviem. Že som si na to nezvykla. To bola jedna z otázok, ktoré sa ma pýtali, teda ktoré písali vlastne moji sledovatelia, že sa ťa mám spýtať, že prečo si zmenila meno? Hádna Kristiána, myslíš? Mm-hmm. To je taký dlhší príbeh. Ja keď som bola na strednej škole, tak som mala najlepšieho kamaráta a on ma začal volať, že Kristiána. Mne sa to veľmi zapáčilo a vtedy akurát začínal tak Facebook, tak si hovorím, že až tak budem taká troška iná, tak dám si na Facebooku, že Kristiána. A potom som si založila fanpage a tam som si to tiež tak dala, že Kristiána, tu som ešte bola, že Vavreková fotografie. Viac som inak úplne zabudla. No. Akože úplne fan už page. Som zabudla, že si sa volala Vavreková? Áno. A pritom ja som ťa tak začala sledovať, áno, vieš? Áno, áno, ale toto priezvisko sa mi páči viac, mi to tak viac sedí s tým prvým menom. No a vlastne potom ma tak ľudia začali volať, že Kristiána, mi sa to tak veľmi páčilo a hovorím si, že raz keď budem mať svadbu a budem si meniť priezvisko, tak si zmením aj prvé meno. Čiže vlastne štere. Po svadbe, minulý rok som si to zmenila a je vtipné, že stalo to 5 eur. Tá zmena. Ale mám to už na mene v občianskom, čiže už som oficiálne Kristiána. Hej, čiže vlastne to začalo úplne prirodzene, že teba tá kamera začala volať a tebe sa to zapáčilo. Zapáčilo sa mi to, že je to vlastne iba kúsok iné, ale vlastne úplne celé to znie tak zaujímavo. A čo na to hovorila tvoja rodina? Lebo však oni ti dali teda to tvoje pôvodné meno? Oni ma poznajú, že ja som taká, že mám rada také vystrelky, takže úplne v pohode dokonca. Veľmi sa im to aj páčilo, ale je mi veľmi vtipné, keď ma oni tak začnú volať, že moja mamka zrazu, že Kristiánka, tak mi to tak nejde mi to tak k nej, že nie som na to zvyknutá, ale boli s tým fakt v pohode, že vôbec nemali žiadne nejaké námietky. A rozmýšľala si, keď už sme teda pri tých menách, že mali by sme ísť k tomu, že kto si, čo robíš a tak, ale keď už sme pri tých menách, tak rozmýšľala si pred svadbou nad tým, že či si zoberieš jeho meno, jeho priezvisko, alebo či si necháš aj svoje, alebo že zamýšľala si sa nad tým? Možno, že trošku som sa nad tým zamýšľala, ale myslím, že som v tom mala celkom jasno, lebo to priezvisko, ja som sa zamýšľala skôr nad tým, že či si dať to s ova alebo bez. A oveľa krajšie podľa mňa to znie, že bez. Hej, tak je to také, tak mne to znie tak zahranične, strašie to meno. Mne sa to páčilo ešte bez diakritiky viac, že Kristiána Kona. To som najskôr chcela, ale už by som to úplne zmenila, takže už som nechcela byť až taká. Hej, a lebo včera akurát som videla, u niekoho som to čítala, že vlastne, že nechala si, dala si aj manželovo meno, nechala si aj svoje a že má to proste, že mega dlhé. No presne, že by to bolo veľmi dlhé. Ale že aj tak je s tým veľmi spokojná, že s tým rozhodnutím. Super. To je ja som napríklad zase taká, že nie som si úplne istá, ja som strašne sa nad tým zamýšľala, že či proste si zoberiem Viktorové meno, alebo či si nechám obidve. Nikdy som si nechcela, že nechať iba svoje, ale proste bolo to pre mňa také, že mala som takú väzbu k tomu svojemu priezvisku. Že cítila som to také, že proste chcem si ho nechať, nakoniec som si ho nenechala, lebo som z neho vycítila, že by s tým asi nebol úplne statočnený a nedupla som si. Ale včera som sa tak nad tým zamýšľala, jak som videla ten status. Myslím, že to bola Lapkin, že ona sa nad tým zamýšľala. Že je v kuse komolia tie priezviská, ale že aj tak akože je rada, že si ich nechala. Tak som nad tým tak premýšľala, že vieš, že je to také zvláštne, že ty žiješ proste 20x rokov s nejakým menom a zrazu si niekto úplne iný. Áno. Vnímala si to aj, že vnímala si to ako nejakú zmenu identity? Ešte u teba dvakrát, lebo si vlastne zmenila aj to krstné meno? Mne to asi až tak nevadilo, jediné čoho som sa bála trošku bolo to, že tým, že som už ako bola celkom rozbehnutá fotografka a ľudia ma poznali pod tým mojim starým menom, tak som si hovorila, či to nebude trošku taká škoda, že teraz či ma budú poznať, či si ma budú vedieť priradiť, ale chvíľku som to asi riešila, ale potom keď som videla napísané to meno, ako to vyzerá to nové, tak sa mi tak zapáčilo, že som si povedala, že wow, že to
vyzerá ešte lepšie, takže chcem všetko zmeniť a chcem ostať už iba tak, jak som teraz. Takže pre mňa to nebolo až také ťažké, ako možno, že pre iných, ale možno, že zase iné veci pre mňa boli ťažšie. Napríklad? No, tak ja som sa veľmi tešila na svadbu, že pre mňa to bolo, pre mňa to veľmi veľa znamenalo, že tým, že aj keď som fotila svadby, tak jak som tam videla, akí sú tí ľudia šťastní, že koľko je tam emócií, tak pre mňa to veľmi veľa znamenalo a si myslím, že aj preto ma o to tak skôr požiadal o ruku, že už po roku, lebo videl na mne, že proste pre mňa to tak veľa znamená, stále som o tom veľa rozprávala a som sa veľmi tešila, ale potom som mala aj trošku takú neistotu pre tú svadbu, to som už písala aj na Instagrame, hej, že to je také veľké rozhodnutie, lebo veľa to pre mňa znamenalo, že mám kamošky, čo povedia, že až ak svadba nič nie, však sa rozvedieme, kebyže to neklapalo, ale u mňa to tak nebolo. Ja som vedela, že proste raz, keď si niekoho vezmem, takže to je na celý život. Takže to bolo veľké rozhodnutie. No a zvyknú sa proste vo vzťahoch vždy ukázať nejaké veci, ktoré, že ste trošku rozdielní, alebo že si nerozumiete v niektorých veciach a tak. Tak začala som to tak nejak, som začala viac vidieť tie negatíva a som ich začala dávať na také popredie a začala som mať strach, že či to zvládnem, že či mi to nebude časom vadiť a som začala tak akože viac špárať a začalo to vo mne rásť a bolo to ťažké to prekonať nejak, ale teraz akože naozaj, že po tej svadbe som to úplne, ja mám pocit, že nám sa po svadbe tak zlepšil vzťah, že úplne som takú istotu už úplne cítim, že už tam nie sú tie pochybnosti. Nechám, ako to je možné, ale že tie pochybnosti odišli úplne. To je zaujímavé. Akože určite sú ľudia, ktorí to tak majú, že tá svadba je pre nich také to, že OK, tak už mi neutečieš. Ale zase práve pre niekoho to môže byť to opačné, že pre Boha už nemôžem odísť. Už nemôžem utiecť. Taká panika. Ja neviem, ako sme to mali my. Ale ma prekvapilo, že si vlastne povedala, že po roku ťa požiadal o ruku, lebo ja som si myslela, že vy ste spolu, že dlho. Mega dlho. Mega dlho, lebo vy na mňa proste pôsobíte úplne tak krásne zohrato, že aj keď píšeš o nejakých vašich že differences, tak mám pocit, že máte to proste all figured out. Čo proste úplne, že viete ako na to, viete ako spolu komunikovať, viete ako si vidíš proste. Chápam. Je to tak? Akože alebo veci. Ako riešiš, keď máte nejaký že spor alebo v niečom sa nezhodnete, nejakú inú predstavu? Akože veľmi často sa to stáva, že máme spor, napríklad aj dnes ráno to bolo také, že my máme úplne opačné režimy, ja ráno potrebujem veľký kľud a úplnú pohodu a že nech na mňa veľmi nikto nerozpráva, alebo som taká rozospatá a o to má práve ráno najviac energie, on úplne miluje ma prísť zobudiť, strhne zo mňa paplom a proste, že Kristianka, začne ma akože chytať po tvári a úplne nemá kopu energie a ja vtedy normálne, že ma ide poraziť. Ale máme to úplne rozdielne, že napríklad večer ja mám presne túto energiu a on je úplne ako ja ráno, že ja už ma nechajš, ale on už tak, že o 7, 8, že už má, akože už nemá energiu. Už ho láme, hej. No, presne. Takže vtedy máme veľakrát také nezhody, že ja chcem sa ešte rozprávať a tak. Ale ako to riešim. A väčšinou, ako, že sa o tom vieme tak pekne porozprávať, ja som veľmi chápava, že viem ho pochopiť, keď on niečo ako to vníma. Takže mne ani nevadí si nejako priznať chybu alebo tak. Takže aj keď je nejaký problém, tak vždy si to vieme pekne vykomunikovať. A možno, že sa aj viem, že uraziť na chvíľu a tak, ale a na ňom je veľmi fajn ešte to, že keď sa aj náhodou, že pohnevame a ja potom sa trošku hrám na urazenú, tak on veľmi rýchlo spraví také, že Kristianka moja. A ja už tedy viem, že on sa chce udobriť a ja úplne na to tak tiež pekne reagujem, že joj, Zlatko, že som smutná, lebo toto, toto, ale vieš, že ťa mám rada a už potom, že nikdy to nenecháme tak, že by sme sa dlho nejak nebavili, alebo že by sme ten hnev stupňovali, že vždycky sa to snažíme proste nejako dať preč a že máme sa radi, že proste, takže. Čiže vy ste teraz spolu dokopy koľko? 4,5 roka. 4,5 roka. No a my budeme 4 roky spolu teraz. Jej, tak to je podobné. No, vrátime sa ešte k tejto téme neskôr, ale teda poďme tak, že pokiaľ to náhodou sleduje niekto, kto ťa nepozná. Ja mám takú otázku, ktorú sa pýtam skoro každého mojho hostia. Naposledy som sa to nespýtala, lebo tiež sme vhúpli úplne do niečoho iného. Že pýtam sa toho hostia, aby o sebe povedal, že kto je. A veľa ľudí hneď začne vlastne také, že no, som fotografka, alebo som modelka, alebo som niečo a mňa skôr zaujíma takéto vnútorné, že kto si?
To nie je ľahká otázka. Alebo možno lepšie sformulované, že aká si? Tak veľa ľudí ma vníma, že som veľmi šťastná, pozitívna, že všetko vnímam s takou ľahkosťou a že sa vlastne možno ani nikdy netrápim, aspoň z toho, čo mi ľudia hovoria, tak mám taký pocit, že ma tak vnímajú. Také slniečko pozitívne. No, presne. Ale možno, že viacerí ľudí prekvapí, že to ani nie je úplne vždycky tak, lebo tým, ako viem dať najavo tú radosť a to šťastie a ja veľmi silno prejavujem emócie, tak presne tak viem prežívať aj ten smútok alebo hnev. Ale väčšinou si to nedovolím tak úplne na verejnosti to prejaviť, ale iba keď som sama so sebou alebo keď mám pri sebe takých najbližších ľudí, pri ktorých sa nebojím byť úplne taká sama sebou. Čiže vlastne presne, že ja dokážem byť tak strašne nešťastná, tak sa trápiť, že to by nikto možno, že si aj nemyslel. Ale som teraz odbočila od toho, že vlastne aká som, ale možno, že aj to je to, že vlastne ťažko je to povedať, lebo vnímam sa aj podľa toho, ako ma vnímajú tí ľudia, že šťastná, usmiatá a tak, ale som veľmi aj taká zraniteľná, že keď mi niekto povie niečo, čo sa ma dotkne, tak teda sa ma, akože vie sa ma veľmi rýchlo dotknúť niečo, keď na mňa niekto útočí nejakým spôsobom, alebo tak, že nie som taká, že až nič si z toho nerobím. Takže podľa mňa som aj taká zraniteľná, taká citlivá a veľmi rada snívam a predstavujem si veci, že ako by to mohlo byť. Ja si predstavujem také obrazy v hlave. Poďme teraz k tomu, že čo robíš? Čo je tvoja, akože, kto si tým profesionálnym, z toho profesionálneho hľadiska? Si fotografka? Áno, fotografka. To je asi tvoja úplne, že najhlavnejšia naplň práce. Ešte je vtipné, že ja som vlastne fotím už od 13 alebo od 12 a mám aj strednú a vysokú školu, som študovala fotku. A ja nemám vôbec žiadnu inú pracovnú skúsenosť. Že ak niekto vie, že si skúša robiť čašničku alebo kadečo si prejde kadejakými zamestnaniami, tak ja som stále iba fotila. A doteraz vlastne neviem, že či je to dobré alebo zlé, že som s ním vyskúšala ešte aj nejaké iné, vieš, skúsenosti také pracovné. Ale zase tá fotografia je niečo, kde stretávaš podľa mňa, že strašne veľa rôznych ľudí. Takže ti to možno dá to, čo ti tie iné zamestnania dajú, keď sa naakumuluje. Hej, máš pravdu, že? Že lebo akože ja súdim podľa seba, že mne napríklad práca v Amazone dala, že mega veľa. Ale hlavne z toho hľadiska ani nie, že nejaké pracovné disciplíny alebo také niečo, ale skôr tých ľudí. Že jednoducho spoznala som tam asi ľudí, ktorých by som, keby som si mohla vybrať, tak by som asi sa s nimi nejako nestretávala a tým pádom som akože spoznala rôzne ľudské charaktery a nejaké prístupy a to vlastne ty asi aj vďaka tvojej práci nejak tak spoznávaš. Áno, to presne spoznávaš. Milujem na mojej práci, že sa často stretávam s novými ľuďmi a sú veľmi inšpiratívni a tak je to veľmi obohacujúce poznávať nových ľudí a baviť sa s nimi o živote a o tom, ako žijú. No, si niekedy nervózna z toho, že ideš sa s novým človekom? Vieš čo, pamätám si úplne na také svoje začiatky, že keď som mala sa stretnúť s niekým úplne cudzím a mala som ho ísť fotiť, tak som bola šialene nervózna, že to bolo, že som už nespala noc predtým a som nevidela si predstaviť, čo mu teraz poviem, že úplne tvár v krči budem mať a tak, čiže extrémne som to prežívala, ale postupne, jak to už robím vlastne veľmi často, tak už ako keby to tak nevnímam, že už mám z toho takú zabehnutú vec, ale je pravda, že keď idem úplne že na fotenie, tak je tam taký jemný rešpekt, lebo neviem, že s kým sa stretnem a sú to úplne noví ľudia a ja vlastne, to fotenie je veľmi také osobné, že to nie je také, že na nejakej takej úrovni, že teraz iba si niečo povieme a stačí, ale keď stretnem nového človeka, tak za veľmi krátku chvíľu sa s ním potrebujem dostať do takej nálady, aby sa dokázal pri mne totálne uvoľniť a byť taký otvorený. Ale myslím si, že aj práve to je možno fajn na mne, že ja si myslím, že si celkom viem získať ľudí, aj že sa tak usmiejem a že mňa veľmi rada sa pýtam, že ako sa oni majú, že nepotrebujem veľa hovoriť o sebe, ale že ma zaujímajú tí ľudia a myslím, že aj práve kvôli tomu sú tie moje fotky také, že ide z nich toľko emócií, lebo sa možno cítia pri mne fajn tí ľudia, že viem urobiť tú atmosféru.
aj keď niekedy som taká vyčerpaná potom z toho, ale akože mňa to baví, ale potom je to také, že... Hej, že ťa to unavuje. Ako nechcem, že by to znelo, že unavuje, ale že snažím dať toľko energie, že potom cítim, že si ju potrebujem zase nabiť. Mm-hmm. Ale baví ma to veľmi. To sú podľa mňa dve také veci, že jednak tá tvoja pozitivita je taká, proste celkovo ľudia, ktorí sú pozitívni, sú takí, napadá ma po nemecky slovičko, je to také ansteckend, takže vieš tým akože nakaziť tých ľudí tou pozitivitou. Akože určite sú ľudia, ktorí sú takí, že sa tým nenechajú nakaziť a sú navždy negatívni, ale väčšina ľudí je podľa mňa taká, že akože, že to tak proste precítia tú emóciu a si ju zoberú tak na seba a presne je to, čo ty si hovorila, že pýtaš sa a chceš od nich počuť niečo o nich. A to je napríklad jedna z tých vlastností, ktoré ja na tebe obdivujem z toho, čo akože som z toho Instagramu zatiaľ nejak tak vyčítala, lebo to je niečo, čo ja sa snažím učiť a nikdy som to nejako nevedela. Že ja proste strašne rozprávam o sebe. Že to je také, že aj čo som ti spomínala vlastne ešte pred natáčaním, že mám proste kamaráta, s ktorým si ideme sadnúť a 8 hodín sa dokážeme rozprávať, tak naozaj väčšinu času rozprávam ja. Chápam. A snažím sa ale priučiť tomu opačnému, lebo si myslím, že to je veľmi, veľmi dôležité, že a hlavne je dôležité, keď ťa to asi naozaj zaujíma. Že v Amerike napríklad je to tak, že každá predavačka v obchode sa ťa spýta, že ako sa máš, ale vlastne to vôbec nezaujíma, že odpovede iba, že ako sa máš ty a ide sa ďalej. Uh-huh. A podľa mňa tí ľudia to vycítia, pokiaľ ťa to naozaj zaujíma. Určite, súhlasím s tebou, že to ľudia vycítia, že keď ťa to naozaj zaujíma. A práve to, že keď sa ich pýtaš na tie veci a zaujímaš sa, tak aj ty sa tým niečo nové naučíš. Lebo vlastne keď hovoríš o sebe, tak tebe to ako keby možno, ako nie, že nič nedá, lebo však možno aj ty, že sa uvoľníš, alebo tak, že povieš niečo, ale vieš sa dozvedieť nové zaujímavé veci od tých ľudí a taký iný vzťah si tým s nimi možno vybudovať. Stalo sa ti niekedy, že si išla fotiť niekoho, alebo že si fotila niekoho, s kým si že vôbec nesadla? Vieš, teraz keď tak na tým rozmýšľam, tak nič ma také úplne nenapadne, ale skôr sa mi stáva také, že lebo väčšinou tie fotenia sú niečo, čo je také veľmi pozitívne, že nestáva sa mi, že teraz idem niekoho fotiť a že oni sú teraz za to nahnevaní, mm-hmm. alebo tak, takže sú tam vždycky také príjemné emócie, ale skôr, že možno tí ľudia nie sú úplne taký môj štýl, ako som ja, že, mm-hmm. že možno, že majú v byte veľmi veľa vecí, mm-hmm. alebo že keby idem niekoho fotiť a že má tam všade kopec vecí, alebo tak, že rôzne farby, alebo sú tak oblečení kadejako, tak je to, ja mám veľmi rada takú čistotu a minimalizmus mm-hmm. a potom len by som mala ja zlý pocit z toho, že nedokážem im to urobiť tak, mm-hmm. ako ja som, aký štýl mám vlastne ja. Takže možno, že sa iba tak štýlovo nejako nezhodneme, že skôr s tým mm-hmm. mám problém. Ale raz sa mi stalo také vtipné fotenie, že som fotila nádhernú rodinu. Boli krásne oblečení, fakt boli veľmi štýloví. A mamička s ockom a dve detičky. A nikto sa nechcel fotiť okrem tej maminy. Takže to bolo pre mňa také fakt ťažké, lebo že dievčatko bolo veľmi, že nie ani náhodou, nech na ňu nemierim mm-hmm. foťakom, ani ocko tam telefonoval. ale boli krásni, tak som bola tak, v takom rozpore, že wow, že také pekné fotky by mm-hmm. som s nimi mohla mať, že tak ťažko to išlo, ale nakoniec sa to podarilo, že bolo to fajn, len potrebovali sme viacej času, ale to bolo také, že som bojovala sama so sebou. Hej, ono to tak býva, že väčšinou tá matka si niečo zmyslí ano. A zatiahne do toho zvyšek rodiny. Hej, čo bol mi? Ja sa to snažím nerobiť, disclaimer, ale moja mama to robila, že išli sme na túru po Lichtensteinskú trojdňovú a naozaj tam nikto krevný nechcel ísť naše rodiny. Ale išli sme, no. No, a mňa teraz napadá, a to je vlastne niečo, čo aj tiež prišla otázka na Instagram a jedna z takých hlavných vecí, o ktorých sa chcem rozprávať a fakt dúfam, že nebudú vrtať, je vlastne to, aj čo ty si vlastne teraz povedala, že keď ti rozprávaš o sebe, tak ti to až tak veľa nedá, alebo nedostaneš nejakú inú perspektívu, ale zároveň platí, že keď rozprávaš o sebe, dajme tomu psychologa, tak ti to môže dať, že mega veľa.
A k tomu sa chcem dostať, lebo na to sa vlastne pýtal niekto aj na tom Instagrame, že čo ťa viedlo k tomu, že oni to napísali, že vyhľadáš pomoc psychológa. A to je moja otázka, že či ty si vyhľadala, či to bereš, že vyhľadala si pomoc, alebo či to bereš tak, že ako takú nejakú pravidelnú aktivitu, lebo ti to robí dobre. To je veľmi dobrá otázka a to veľa ľudí možno, že ani nevie o mne. No ja som mala asi 24 rok... Som mala asi 24. Som akurát skončila vysokú školu a bola som na tom tak, že podľa mňa som mala asi všetko, čo si tak dievča môže prijať, že mala som vlastne vysnívanú kariéru. Je to ťažké tak rozprávať také veci. Fakt, že fotila som, mala som veľa zákaziek a fotila som aj známe osobnosti, aj do časopisov som fotila, čiže akože v rámci práce to bolo u mňa úplne skvelé. Mala som perfektnú podporu od kamošov, že fakt sme boli super partia. S rodičmi som mala dobrý vzťah a aj som bývala v krásnom byte v centre, čiže všetko pôsobilo tak na oko, že wow, už taký dokonalý život si žijem po vysokej. Ale aj tak som bola veľmi nešťastná, lebo som mala problémy so vzťahmi a s mužmi. Mm-hmm. A ja som si myslela, že robím niečo zle, lebo som si nevedela nájsť taký dlhodobý vzťah. A som veľmi tak pochybovala o sebe, že prečo to je, že prečo tí muži akože nechcú so mnou tak dlhšie ostať, alebo že som mala také pochybnosti sama o sebe, že čo to ja vlastne robím zle. A tak som rozmýšľala, že čo budem robiť, že musím urobiť nejakú zmenu. A najskôr som si povedala, že začnem chodiť cvičiť, že pôjdem do fitka, mm-hmm. že možno keby má trénera, tak to mi zdvihne sebavedomie a bolo to fajn, ale nebolo to úplne to, čo by som potrebovala. Mm-hmm. A potom som si spomenula, že keď som chodila do posledného ročníka na výške, tak môj profesor tam hovoril, že si myslí, že každý človek potrebuje psychologa, ale že nie každý to dokáže nejako si uvedomiť a už vôbec nie s tým niečo urobiť. S tým sa úplne stotujem. Presne, no. No ja keď som bola vtedy v tej situácii takej, že ty kokša, však veď na mne je všetko vlastne zlé, že všetko robím zle. Úplne som fakt mala takéto zlé myšlienky, tak si hovorím, že idem to vyskúšať, lebo že mám chuť vyskúšať všetko asi. Mm-hmm. A ešte som mu aj napísala, to už bolo po škole a ja som mu napísala, že či by mi vedel dať kontakt mm-hmm. na niekoho. Aj som sa celkom hanbila troška mu to tak nejak písať, že bude vedieť, že to som ja, ale no a vlastne potom som šla na tú svoju prvú terapiu a to si pamätám, že bolo pre mňa extrémne náročné, lebo ísť za cudzým človekom a ešte v takej tej predstave, že idem za psychologom, čo veľa ľudí má takú predstavu o tom, že to je niečo také, že asi nie si v poriadku, keď tam ideš a tak, čiže už aj to som taký mindset mala v hlave. A teraz tam sadnem na ten gauč, cudzí človek a teraz ma počúva, že mám mu hovoriť moje problémy, tak úplne som mala roztrasený hlas a bolo to veľké také prekonávanie samej seba, ale som za to nesmierne vďačná, že som to spravila, lebo ja doteraz chodím k tej istej psychologičke a ja normálne, že cítim, že vďaka práci s ňou to moje sebavedomie, aké bolo, aká som bola úplne ustráchaná, do seba vtiahnutá taká, že som fakt mala pocit, že som úplne, nie že na dne, ale taká som, proste som si fakt do sebe myslela veľmi zlé veci, vôbec som si neverila, aj napriek tomu, že sa mi v iných veciach darilo, tak som to brala, že to je vlastne normálne, ale že toto, že sa mi nedarí, tak to je to najhoršie. Tak sme začali pracovať na tom, že ona ma začala učiť, že taká, aká som najlepšia, že nepotrebujem na sebe vôbec nič meniť, že lebo ja som veľmi chcela byť chladná k mužom a že im nedať najavo, že sa mi páčia. Hej, že hrať také tie hry. Nedostupnú veľmi, áno, presne, že veľmi nedostupnú. A to mi nešlo, lebo ja keď si niekoho obľúbim, tak ja mám takú potrebu ho zahrnúť tou najväčšou láskou a že neviem to v sebe nejako zmeniť, že proste a skúšala som to, ale nedokázala som to proste, že bolo to pre mňa. Takže toto nešlo. No a potom, jak ma ona začala učiť, že ty si úplne, no akože psychológ nemôže tak úplne povedať, ale vlastne som cítila, že ona mi tak dávala najavo, že aká som ja vlastne úplne skvelá, že ak by som sa mohla obdivovať za to, že aká som a že to je úžasné, že sa tak usmievam a to všetko, tak keď mi to vlastne začal hovoriť taký človek, pred ktorým som mala aj taký rešpekt, takže takú dôveru, tak som tak postupne začala si to uvedomovať a tomu tak veriť.
A asi naozaj po 3 mesiacoch na to, jak som chodila na tie terapie, som chodila asi raz za 2 týždne, alebo tak, 2-krát do mesiaca, tak ja som normálne stretla svojho vysnívaného muža. Takže po krátkej dobe, ako som začala samu seba riešiť, to prišlo. Hej, to ja to mám akože skoro takisto. Fakt, že ja som tiež začala chodiť psychologovi preto, že no strašne dlho som s ním videla nájsť normálny vzťah a hlavne ešte aj tí muži, ktorých som si vyberala, tak ako keby vedome som si vyberala takých, s ktorými som vedela, že to nemá perspektívu. Akože úplne, a už to zašlo proste do takého levelu, kedy som si vedela, že a stačilo, že proste nie, že zbláznila si sa. No a tiež som akože vyhľadala pomoc a ja som mala vtedy takú fázu, že som si sama na sebe všimla, že začne byť zlá na ľudí, ktorí si to, že vôbec nezaslúžia, vieš, kolegovia a tak. A mala som asi mesačný home office vtedy, čo bola veľká výnimka a teda dostala som od toho mojho psychologa papierik do roboty, že áno, že momentálne je lepšie, keď proste budem pracovať z domu. A tiež vlastne začala som tam chodiť v decembri a v apríl, maj sme sa s Viktorom dali dokopy. Wow, takže krásne. Stačilo málo, akože stačilo proste ten základ preladiť na to, aby proste som si pritiahla to, čo som potrebovala. Ale mňa ten psychológ napadol aj predtým, keď si vlastne rozprávala, že sa o tom dokážete porozprávať a tak, že či si myslíš, že tie sedenia u psychológa ti dali, ti pomohli v tom vedieť komunikovať s tým partnerom? Alebo či si myslíš, že si to mala vždy? Že... Určite aj tie sedenia u psychológa mi pomohli lepšie pochopiť možno, že niektoré veci, ktoré mi na ňom veľmi vadili. Môžem asi aj povedať, že taký problém, čo som dosť riešila, bol ten, že ja som veľmi taká kontaktná, milujem sa v kuse objímať, mojkať, hladkať a všetky takéto tie veci. A pre Ota to nie je až také prirodzené. Mm-hmm. A ja som sa veľmi bála, že proste to neustojím, že mi to bude tak strašne chýbať, že nebudeme vedieť takto fungovať. Ale vlastne tým rozprávaním sa u tej psychologičky, ak sme sa bavili o tých všetkých veciach a tak, tak som to tak nejako dokázala lepšie pochopiť a už som tak prestala na to tak veľmi tlačiť akože na ňo s tým a teraz je to také voľnejšie, že teraz stále to nie je také, že nie je najpritulnejší muž na svete, ale že už je to oveľa také príjemnejšie a že už to ani nevnímam ako niečo, čo mi vadí na našom vzťahu. Že vlastne psychologička sa mi snažila vysvetliť takú vec, že keby som ho chcela v niektorých veciach zmeniť, tak potom ono, že by, neviem, či to budem vedieť tak dobre vysvetliť, ale potom zase v iných veciach by nebol taký, ako sa mi vlastne páči. Áno. A že toto som potrebovala tiež dosť pochopiť, že vlastne keď ho úplne príjmam takého, aký je, tak taký je aj pre mňa najlepší, takého vlastne... Tak ťa zbalil. Presne, no, presne. A že vlastne keby fakt v iných veciach bol možno iný, tak by mi to možno, že práve potom inde nevyhovovalo. Aj, že nikdy asi nie je nikto, kto 100% vyhovuje. Určite nie. A skôr vníma tie pozitíva na tých ľuďoch. Lebo pamätám si, že keď sme aj mali, môžem povedať, že takú krízu, som to vnímala, tak ako keby všetko to dobré som dokázala na ňom nevidieť a vnímala som len tie zlé veci a tie som dávala úplne do popredia. A zrazu mi prišiel ako úplne nezaujímavý, nudný muž a vlastne potom som vlastne tými rozhovormi zistila, že, lebo tam sa ma pýtala napríklad psychologička, no a prečo s ním ste? A teraz som sa mala zamyslieť a hovoriť tie veci a zrazu som zo seba vytiahla tak veľa vecí, že prečo s ním som, že naozaj veľmi veľa, že až sama som sa tak prichytila, že wow, čo je videla, on má milión pozitívnych vecí, ktoré na ňom milujem a že boli len vo mne niekde skryté a som na nich zabudla, že som ho zrazu začala vidieť v takom tom krásnom svetle, že wow, čo je videla, on je úplne inšpiratívny a wow, že on mi nikdy nepovedal, že toto robí nejako inak, že mi sa to páči všetko tak, ako to robí, že lebo ma často pochváli, že sa mu páči, ako vyzerám a veľmi veľa pozitívnych vecí na ňom. Alebo aj, že máme takú slobodu vo vzťahu, že keď idem s kamoškami von, tak on nie je taký, že a kam ideš a s kým ideš, že mi dá takú, že takú pohodu cítim. Čiže je tam tak veľmi veľa tých pozitív, že normálne mám pocit, že som sa ako keby zamilovala do neho celého, že už aj tie niektoré negatíva, čo tam vidím, tak mi až tak nejak nevadia, že mám, že takého ho vnímam, aký je, tak ho mám rada. Ale to je asi cieľ, alebo tak by to vždy malo byť.
si myslím. Len teda bohužiaľ často sa stáva, že práve na tie negatíva sa fokusujeme a to je presne niečo, na čom ja sa snažím pracovať, lebo ja mám pocit, že to som si možno aj z domu trošku odniesla, že nikdy som nemala pocit, že moji rodičia navzájom by sa vedeli nejak pochváliť. Že vždy iba vedeli ako keby vyzdvihnúť tie negatívne vlastnosti na sebe navzájom a takisto aj na mňa určite viac akože karhali alebo hovorili také tie zlé veci ako to, že by ma pochválili za niečo. A mám pocit, že to v strašne veľa rodinách, tak? A presne to sa snažím aj ja tak nejak tiež sme mali krízu a tiež som vnímala proste hlavne tie zlé veci, ktoré možno ani nie sú, že zlé, ale keď sa na to fokusuješ, tak ti to príde, že je proste mega zlé. Áno. Že fakt ono je to asi o tom, že na čo sa človek zameria. A no a mňa by ešte zaujímalo to, že ja som počúvala jeden podcast aj o tom a myslím, že on hovoril, že on tiež chodí občas vlastne k psychologovi. Že vy obidvaja máte, myslím, že raz za mesiac, alebo tak. Áno. No a mňa by zaujímalo, že či si niekedy rozmýšľali, že by ste chodili spolu. Lebo ja som to raz, ja mám za sebou terapiu, Viktor nikdy nebol na ničom takom a veľmi sa tomu bráni. Uh-huh. A keď som napríklad navrhla, keď bolo zle a mala som pocit, že sami si nevieme pomôcť, tak som navrhla, že poďme na párovú terapiu. A to teda sa nestretlo s veľkým úspechom, že či ste nad niečím takým rozmýšľali, že vlastne, že pýtam sa to práve preto, že ja keď som druhýkrát chodila na terapiu, tak vlastne to bolo v období pred našou svadbou. A častokrát som riešila, že čo mi na ňom vadí a čo sa mi nepáči. Že riešila som viac ten vzťah ako svoje nejaké issues. Alebo teda riešila som moje issues s tým vzťahom a preto vlastne som začala rozmýšľať nad tým, že možno by sme mali spolu chodiť, lebo však týka sa ten vzťah nás dvoch. Že rozmýšľali ste niekedy nad tým alebo vyhovuje vám to tak, že si to riešite každý tak o sve? No my sme sa spoznali tak, že vlastne Oto už chodil ku psychologovi svojmu, ja tiež, čiže vlastne v tomto sa nám stretli tak v cesty, mm-hmm. že nebolo to také, že hej, že ty chodíš, že to čo mm-hmm. je a tak. A mali sme aj také, že sme boli aj spolu, keď mm-hmm. vlastne to bolo práve vtedy, keď som riešila túto moju vec, že a ja som chcela ísť kvôli tomu aj s ním, lebo som to bolo také sebecké, lebo ja som si myslela, že tam sa dozvieme, že vlastne v ňom je tá chyba, že nech si to vypočuje. To si podľa mňa Viktor myslel, že je presne môj cieľ a preto odmietol ísť. My sme boli asi iba 2-3 krát v tej, čo sme to riešili, ale myslím si, že kebyže teraz mu poviem, že by som potrebovala niečo, že mi veľmi vadí a že chcem ísť, tak on by ma neodmietol. Povedal mm-hmm. by, že určite, že poďme, že on tak rád akože vyrieši tie problémy, mm-hmm. keď cíti, že sú. Ale počkajte, čo sme sa to bavili, že aká bola tá otázka? že či ste rozmýšľali, že či vám to vyhovuje chodiť vlastne každému sám, alebo... No mne to vyhovuje, lebo dosť tam riešim samú seba, že teraz mám pocit, ako keby, ale riešime jasné, že aj v rámci neho, ale tak nie tak spoločne, ale že, lebo keď sme na terapii spolu, tak riešime tak, ako keby, že aký ja mám pocit z neho, on zo mňa, mm-hmm. tak spoločne a že teraz, keď som sama, tak riešim naozaj len ja samú seba a aj to je dôležité podľa mňa, že aj keď ľudia chodia na párové terapie, tak si myslím, že stále je fajn chodiť aj na také, že sám, mm-hmm. že chodí, aby riešil úplne len sám seba. A je to úplne úžasné, presne ak si hovorila ty, že nájsť si taký ten čas a ísť k terapeutovi a rozprávať len ty, čo cítiš, že on sa ťa opýta väčšinou, že, no, že ako sa máte a teraz to prvé, čo ťa napadne, že fakt, že v akom si rozpoložení psychickom začneš hovoriť a do hĺbky sa bavíte o tom, tak aj ty sám si veľmi veľa uvedomíš potom, alebo ja teda si uvedomím veľa vecí sama o sebe. Alebo človek sa možno, že tak bežne ako keby nezamýšľal nad tým, alebo keď mm-hmm. to už povie nahlas, tak je to predsa také zase takú väčšiu váhu to má. A ten psychológ ťa vie tak veľmi nenápadne viesť takým nejakým smerom, ktorým sa sám dopracuješ potom k tomu, že na niečo prídeš. Aspoň ja som to tak mala, že ja som to tak mala a hlavne že jednak ma vždy doviedol k tomu, že som si niečo uvedomila. Každýkrát som z tej terapie odchádzala s nejakým
s nejakou revelation, ale hlavne mám pocit, že mi to upratalo úplne spôsob, akým rozmýšľam, akým vnímam seba aj druhých ľudí, že mi to dalo mi to takú guideline životnú, že ktorej sa môžem vždy chytiť, keď som, že dalo mi to proste taký základ úplne, že všetko, ako vnímam, ako riešim, že proste vždy sa akoby vrátim v hlave späť k tomu, čo ma naučila tá terapia. A to je podľa mňa to, čo presne hovoril ten tvoj profesor a s čím ja sa mega stotožňujem, že proste každému človeku by prospelo chodiť psychologovi. Že či má nejaký problém alebo nemá nejaký problém, tak to je úplne irrelevantné, lebo každému to podľa mňa má čo dať. Že každý si z toho niečo môže zobrať. No úplne s tebou v tomto súhlasím, fakt. A ja by som ešte chcela povedať takú vtipnú vec, zaujímavú, že teraz sme riešili napríklad aj takú vec, že ja mám problém ráno vstávať, že väčšinou dlho spím a neviem sa zobudiť. Sme si veľmi podobné. Tam to mám taký dojem. A ja som z toho mala vždycky veľmi veľké výčitky, že som to brala, že ja som taká zlá, že proste o to už je hore pomaly od 5. A že ja kebyže nemusím stať, tak veľakrát aj do 11. spím. A veľké výčitky, lebo rodičia mi vždycky hovorili, že proste ráno treba vstať skôr a večeri skôr spať. A teraz sme sa vlastne bavili aj o takýchto kvázi banálnych veciach so psychologičkou, lebo mi to už normálne, že nabúrava také tiež to sebavedomie, že nemám sa rada, lebo robím niečo zlé. A mne povedala psychologička, že to je super, že to tak robíte, že nechajte to tak proste, že vy ste taká a nechcete to meniť. Že keby ste to menili, tak práve to by bolo zlé, by ste si narušili možno, že nejaký ten svoj, lebo že vy keď potrebujete vstať, že máte niečo dôležité, tak to urobíte, ale že nechajte to tak. A ja normálne, keď mi to ona hovorila, tak som až tak ruky dala, ako keby na brucho. Ona hovorí, že normálne vidím aj gestikuláciou, že ako sa tomu bránite, lebo čo mi niekto proste hovoril, že od detstva, že toto je zlé, tak zrazu mi ona povedala, že je to fajn, že to tak mám, že nech to tak nechám. A som až to nevedela prijať, ale fakt, keď sa nad tým zamýšľam, tak je to super, že vlastne aj v iných veciach takto postupovať. Že niečo, keď nejako máme, tak je to možno fajn, že taký sme a že to nechať tak, že je to fajn. A že ja sa stále to ešte učím, lebo mám veľa takých vecí, že čo mi na mne vadí a ja chcela by som to zmeniť. To je v kuse proste ešte, aj keď chodím na tej terapie, tak stále mám také nastavenie. Ona ma práve učí to, že je to úplne v pohode. Ja napríklad mám často, že nestíham. Že tak veľa sa mi toho nakopí a že každý do mňa niečo chce a že ja to nedokážem to stihnúť a som v strese a tak. A ona mi tiež akože na to hovorí, že to je úplne v kľude, že ja vždycky stihnem to, čo je pre mňa naozaj dôležité a tie ostatné veci počkajú a že nech som v kľude, že nech sa zbytočne tým nestresujem. Hej, ja to mám tiež tak, že keď sa mi veci nakopia a zrazu sa dosiem do takej paniky, že si to neviem ani upratať niekedy, že čo prvé a čo druhé robím potom 10 veci naraz a veľmi dobre to poznám. A je to s tým stávaním poznám a tiež som kvôli tomu mala výčitky, lebo akože predtým až tak nie, lebo keď sme s Viktorom boli spolu, napríklad keď sme robili ešte v Amazone, tak tam sme mávali občas šichty, že lejtky a to bolo, že o jednej začínaš robiť a do 10. večer pracuješ. Pre mňa proste ideálna šichta. Vyspím sa do 10. ráno, do 11. vstanem, proste dám si, myslím, že sme aj neranekovali vtedy, proste nejak sa dám akože dokopy. A večer sme boli hore proste do 3. do 4. ráno a mne to tak vyhovovalo úplne, to boli moje obľúbené šichty. No ale potom napríklad prišlo leto a on, že on chce chodiť na beach volejbal. A on normálne proste, išli sme spať od tej 3. 4. ráno a on si ráno dal budík proste na 7. 8. aby išiel na ten volejbal. A ja úplne, že ako môžeš dobrovoľne toto robiť? Jasne. A prečo to robíš? A teraz vieš, a zrazu, najprv to vnímaš takto, lebo tak si zvyknutá a zrazu, že ale nemala by som stávať aj ja, nemala by som ísť s ním, že proste tie priateľky tých ostatných tam chodia, prečo? Že nie je také divné, že ja nejdem a potom som začala mať z toho taký pocit, že tak on už proste robí milión vecí, ja si tu vylihujem a som lenivá a neviem čo. Presne, viem čo myslíš, lebo úplne podobne to mám. A s dieťaťom to bolo ešte duplom také, vieš, lebo proste tým, že ešte ja som, keď som kojila, tak som bola v noci v kuse hore. A on sa síce tvári, že sme obidvaja boli v noci hore, ale je to proste iné, keď sa zobudíš, že prehodíš sa na bok a spíš ďalej a keď proste si hore s tým dieťaťom. A tiež som mala potom také výčitky, keď
ráno on pracoval, ale pracoval z domu, no tak som mu ju dala do obývačky a proste on vedel pri práci akože dohliadať na ňu, že či je v pohode a tak. A sa tam proste hrala, no ja som ešte hodinu a dve spávala. A potom on mi to začal vyčítať, že preboha, tak čo mám robiť? A proste akokoľvek sa to snažím nejako preladiť, tak ono to proste nejde. Mne sa oveľa lepšie v noci pracuje. Ja potrebujem mať taký svoj kľud a neviem, proste cez deň je strašne futi zvoní telefón, futi tam niečo pípa, proste ľudia na Instagrame a Facebooky a správy a rodina ti volá a tak. V noci to všetko je preč. Presne. A to je podobne, ja tam strašne rada. A akože možno je to neúplne optimálne, že učiť dieťa na tento režim, že nevstáva sa o 6 ráno, ale o 9, lebo tak škôlka nebude asi začínať o 10 ráno, ale skôr. Ale proste my tak už fungujeme, že ona sa nezobudí pred 7. Chvála Bohu, super. Ja som za to hrozne rada. Vieš, ale potom niekto mi povie, že vstávajú o 5, lebo treba ísť do školky. Že tak to asi nepojdeme do školky, lebo ja neviem. No jasné. Podľa mňa je fajn naučiť dieťa na ten režim, ako aj vy ste, že nie teraz schválne akože meniť sám seba kvôli tomu, že aby dieťa nemalo problém. Ja si myslím, že si zvykne. Akože asi keby som chcela, tak neviem, či by sa to vôbec dalo. Že vedieť sa prilať. Že ja mám také dni, kedy si musím ísť lahnúť o 9, lebo som celý týždeň vstávala na 8, lebo proste som musela. Ale nie je to moja akože choice prvá. Takže hej no. A ja som hrozne rada, že sme zabrdli do tej témy, tej terapie, lebo presne to som s tebou chcela preberať, lebo mne sa strašne páči, že si jeden z mála ľudí, u ktorých vidím, že o tom otvorene rozprávajú. A ja o tom tiež otvorene rozprávam a veľmi ma prekvapilo, keď som to akože párkrát riešila napríklad na Instagrame a viacero ľudí mi písalo, že oni by aj chceli chodiť, aj akože už by sa, už to začali nejak riešiť, že si vyhľadali v okolí nejakého psychologa a tak, ale že nakoniec to rozmyslili, že oni sa hanbia, lebo že čo by si o nich myslelo ich okolí. Mne to hrozne zarazilo, lebo ja som to tak nikdy nevnímala. Že viem, že je skupina ľudí, alebo sú proste ľudia, ktorí to vnímajú ako hanbu, alebo že proste niečo také netradičné, ale ja som v okolí nikdy takých ľudí nemala a nikdy som nemala pocit, že to musím tajiť pred niekým. Ja som fakt, že od začiatku otvorene o tom hovorila, že pred všetkými, s kým na to došla reč. A určite aj tebe píšu ľudia, vlastne odkedy ty si to spomenula, že možno či máš tip na psychologa, alebo riešili to s tebou. No, ja, odkedy som to spomenula, tak už som rozposlala asi 200 správ, naozaj, že dostávam denne, že už aj keď nič nedám, tak mi prídu správy na to, ale ja som veľmi rada, že sa ľudia o to tak zaujímajú, ale viem, že asi veľa z nich sa poteší, že dostanú tú správu a už možno, že ďalej to neriešia. A ja som s tým tiež nikdy nemala problém. Asi, možno, že keď som ešte bola v takom tom stave, že som bola taká veľmi zraniteľná, tak už si nepamätám, že ako to bolo, že asi som o tom nehovorila kade komu, iba úplne tí najbližší o tom vedeli. Ale teraz, akože ja kvôli tomu rada o tom rozprávam, lebo cítim, ako veľmi mi to pomohlo. A že práve preto si myslím, že je fajn to povedať aj druhým ľuďom, keď viem, že ako to zmenilo môj život, tak prečo by som nehovorila o tom v dobrom a prečo by som to tajila, že teraz radšej nepoviem, že čo sa budem tváriť, že ja som bola stále taká šťastná, že sa mi tak darilo. Takže keď to vie niektorým ľuďom pomôcť, tak mne to akože robí skvelý pocit. Hej. A čo hovoríš tým ľuďom? Lebo mne, ja veľakrát to mám tak, že keď sa s niekým rozprávam o tom, že on sa má zle alebo niečo, tak prvá vec, ktorú poviem, že tak choď psychologovi. Že to je proste najlepšia vec, čo ti môžem odporučiť, že mne to proste fakt, ono to znie ako klišé, ale naozaj mi to zmenilo život. Úplne. A ja si myslím, že keby, že nechodím psychologovi, tak sa nedám dokopy s Viktorom a aj keby sme sa dali dokopy, tak by nám to proste nevydržalo. Akože o tom som, že totálne presvedčená, lebo sme veľmi rozdielní ľudia a ja som nevedela
pred tým s rozdielmi akože fungovať. Mňa proste po pol roku každý frajer prestal baviť, lebo proste neviem, že ako náhle prišli nejaké nezhody, tak proste koniec, akože čo? A preto proste naozaj, že keď niekto má, mala som proste známych, ktorí po rozchode boli úplne, že nevedeli čo so sebou, viem, zajdi k psychologovi, že nemusíš teraz chodiť proste na terapiu, ale skús to aspoň raz, dvakrát, uvidíš, čo ti to dá. A aj ľuďom z mojej rodiny to často proste odporúčam, lebo viem, ako veľmi mi to pomohlo, ale nie vždy im to viem vysvetliť, že naozaj ti to pomôže. Áno. Ja som ešte také mala, že niektorých mojich kamarátov som aj presvedčila na to, že by šli. Ale väčšinou tá prvá, druhá terapia je o tom, že väčšinou len ty rozprávaš, aby ťa spoznal ten psychológ a ešte on ti, lebo oni si myslia, že možno, že dojdú tam prvýkrát a už nedostanú také rady, že už budú v pohode. A viacerí proste po prvej alebo druhej terapii prestali chodiť, lebo mali pocit, že no nie je to lacná záležitosť, ja mám súkromnú psychologičku a naozaj je to drahé. Možno, že môžeme aj povedať, že majú ľudia predstavu, že ja napríklad platím 55 eur za terapiu, ktorá trvá 45 minút. Čiže na začiatku som to vnímala, že ty kokšo, že je to fakt, že veľa. To bolo vlastne pre 4 rokmi som začala chodiť a mala stále túto cenu, alebo tuším 50 to stalo. Ale ja som vedela, že ona je jedna z tých najlepších a ja som chcela naozaj takú najlepšiu. A potom si pamätám, že ako som si hovorila, že aké to bolo vtipné, že som si hovorila, že aké to je drahé a že to je strašne veľa peňazí a že rýchlo je to musím všetko povedať, lebo že to je drahé. A teraz spätne, keď si uvedomujem, čo všetko mi to dalo, tak mi to príde ako hrozne málo peňazí zrazu, lebo je to také cenné, to všetko, čo mi to dalo. No a vlastne aj to bolo to, čo ľudia, čo ich to odradilo, mali pocit, že Kristia, však to je také drahé a ja tam dojdem, len ja o sebe hovorím a vlastne ešte nič, žiadna nejaká spätná väzba, ale že treba ako keby vydržať aspoň 3-4 terapie. Ja si myslím, že tie peniaze za to určite stoja, lebo rozhadzujeme veľakrát za úplné hlúposti a presne, že aj to, jak ľudia sa snažia liečiť sami, neviem, že zdravie alebo takéto veci, že vonkajšie, ale to vnútorné, tá psychika veľakrát sa odvíja od toho aj to naše zdravie, vlastne tie choroby, čo máme a tak. Úplne. Čiže podľa mňa tá psychika je veľakrát aj na prvom mieste u každého človeka a keď s ňou niekto nič nerobí, tak je to veľká škoda. To je veľmi, veľmi, veľmi pekne si to povedala a úplne sa podpisujem pod to. A teda, akože ja napríklad som chodila, myslím, že som platila 20 eur za tiež tú 3 čtvrte hodinku 50 minút, ale zase ja som chodila mimo Bratislavy, ja som chodila do Pezinka a mne na tom strašne vyhovovalo to, že ja som mala približne pol až 3 čtvrte hodinkovú cestu tam, potom 3 čtvrte hodinu tú terapiu a potom zase tú cestu naspäť. Čiže ja som reálne, predtým som si tak akože hrabala v tej hlave a dostala som sa do toho svojho sveta, že fakt mi to hrozne pomohlo, že keď som potom chodila na terapiu, ja som nechcela hľadať nového psychologa, tak som začala znovu chodiť k tomu môjmu, lenže on je v Brne. Čiže my sme akože terapeovali cez Skype a tam mi nesedelo to, že jednoducho som s Viktorom, rozprávame sa a za 5 minút už sedím za počítačom a už sa rozprávam s tým psychologom. Že možno aj to, pokiaľ to počúva alebo pozera niekto, kto rozmýšľa nad tým, tak si na to naozaj, že vyhradiť taký čas, kedy aj možno predtým a hlavne potom má ten človek ešte čas proste rozmýšľať nad tým. A nie, že hneď ide, že do roboty naspäť alebo niečo, lebo to si neviem si to predstaviť, že po terapii by som išla medzi kolegov. To si veľmi dobre povedala, lebo ja vždy, keď si dám do kalendára, že idem ku psychologovi, tak ten deň tam nemám nič pracovné a robím si ho úplne taký, že sama pre seba, že maximálne idem na kozmetiku alebo cvičiť a nič také, kde musím veľmi zapájať mysel, lebo presne, ak si veľmi pekne si to povedala, že tiež aj predtým, než idem k psychologovi, tak večer rozmýšľam nad tými vecami nad sebou, že asi o čom by som sa chcela rozprávať. A vždy po terapii, no vždy odchádzam s veľmi dobrým pocitom, s takou upratanou hlavou a chcem si akože nechať tie myšlienky pre seba, rozmýšľať nad tým a naozaj treba si tam dať ten čas, lebo je to taká hygiena úplne, tá úplne. Vnútorná a je to úplne. Skvelé. Ja súhlasím úplne. No, dobre.
Ja som fakt som hrozne rada, že sme sa o tomto mohli porozprávať, lebo toto bol taký môj proste, že hlavná vec a fakt neviem, že s kým iným by som sa o tomto mohla lepšie porozprávať ako s tebou. Mňa to tiež lebo nevnímam proste, že by to ľudia tak otvorene riešili na tých sociálnych sieťach a fakt, že jeden z mojich hlavných takých cieľov v rámci môjho nejakého pôsobenia, či už na Instagrame, na YouTube alebo tak, je práve osveta o týchto veciach. Proste aj o tom psychickom zdraví a súvisí to s ďalšími XY témami, ktoré proste ja riešim, ktoré sa ma nejak týkajú. A nemyslím si, že je náhoda, že v toľkých veciach ohľadom tej terapie sme sa zhodli. Že myslím si, že proste to naozaj svedčí o tom, že to tak je. A ja by som ešte k tomu povedala možno to, že veľmi, veľmi záleží aj na tom, že ako si s tým terapeutom sadne ten človek. Že mňa sa na toto, včera alebo prečera mi prišla správa, že či by som niekoho vedela odporučiť, hovorím, že bohužiaľ, že neviem momentálne, ale že odporúčam. Neviem prečo, ale odporúčam súkromného psychológa, asi proste preto, že s tým mám ja skúsenosť a vyhovovalo mi to. A že možno sa zamyslieť nad tým, že má to byť žena, má to byť muž a skôr tak čerpať z toho, že pre mňa napríklad bolo jasné, že to musí byť muž. Lebo ja prirodzene nemám rešpekt k ženám, mám s tým proste nejaký, vždy som sa s mužmi vedela lepšie porozprávať, že proste pre mňa to bolo také, že mužovi viem, že sa viem lepšie otvoriť, rýchlejšie otvoriť a že budem vedieť byť tak viac, akože ho brať ako nejakú autoritu. Že toto proste nech si človek tak nejak sám v sebe zrekapituluje, že akému človeku by som vedel nejako dôverovať a zveriť sa mu a porozprávať mu o sebe. A nečakať možno výsledky hneď. Lebo ja som si napríklad na nejakom šiestom sedení si pamätám, že som si uvedomila, že okej, že až teraz som sa naozaj otvorila. Že predtým to bolo také, že áno, vzťahy a toto a neviem čo a furt som išla tak po povrchu a furt som hovorila o tom, že a čo tí druhí a ako oni to vnímajú a potom zrazu prišlo to jedno sedenie, kedy ma zatiahol on úplne do hĺbky a som odchádzala odtiaľ, že okej, že tak toto je to, čo znamená, že otvoriť sa niekomu a naozaj akože sa hrabať, že tu. No, ale možno ja neviem, že či to na tých ľudí neznie tak, že desivo, že ohrabať sa v sebe, ale vôbec to nemusí byť také desivé, vôbec to nie je desivé, je to super a je veľa mňa škoda, že ľudia sa viac venujú takým tým vonkajším veciam ako tomu svojmu vnútru, lebo ako si ty povedala, proste aj tie vonkajšie alebo také tie proste fyzické choroby a nejaké bolestie, tak ono to fakt veľmi, veľmi súvisí podľa mňa s psychikou. Mm-hmm. Asi s tým naladením. Určite. A určite si myslím, že si veľmi dobre povedala, že je fajn skúsiť aj viacerých psychologov, lebo je veľmi dôležité, aby si sadli tí ľudia. Ja som mala šťastie, že som si hneď sadla s tou prvou, ale viem, že o to skúšal viacerých a určite je to dôležité, že aby si tak, keby mal taký rešpekt, alebo proste taký aj príjemný pocit z toho človeka, že také, že fakt, že si tam sadnete, že je to taký meč. Hej, lebo tak stráviš tam s ním hodinu. A musíš sa cítiť príjemne s tým človekom, lebo keď sa cítiš zle, tak akože na začiatku som sa cítila zle, lebo som sa mala otvoriť pred cudzým človekom, ale akože teraz naozaj máme veľmi taký dobrý vzťah. Hej. Asi vykáme celý čas a je to také. Áno, my sme si tiež vykali, ale bolo to zvláštne, lebo on mi hovoril, že vy Petra. Hovoril mi, že krstným menom, ale vykal mi. No. Aha. Ale zlatý. Ja mám si úplne akože, ja mám k nemu takú, mám ho tak rada. Áno. Strašne. Vlastne, no. Som taká, neviem, on bol hrozne milý a fakt mi pomohol a bolo také fajn. Veľmi rada spomínam na to obdobie, napriek tomu, že istým spôsobom to bolo akože jedno z tých najhorších období, ale na túto časť toho obdobia spomínam veľmi rada, lebo mi to fakt pomohlo. Ja, to je super. No a mňa by ešte zaujímalo, že poďme teraz na úplne inú tému. Že ja napríklad, keď pozerám tvoje stories a tak veľmi často
vidím také to, že teraz si myslím, že bola fotiť nejakú rodinu a že ty si bola s nimi, že veľmi dlho. Že ako to funguje? Že ako funguje to, že keď si ťa takto... Oni boli v Čechách? Z Prahy. Čiže oni z Prahy sa ti ozvali, že chcú, aby si išla fotiť a dohodli ste sa na tom, že prídeš k ním. Vieš, to bolo také, že väčšinou moje rodinné fotenia trvajú už 2 hodiny, ale toto bolo také iné trošku, lebo tým, že si ma zavolali, že z Prahy a ja som rozmýšľala, že chcela som to spraviť tak, že urobím si to, že spojím to s výletom. A oni mi navrili, ale však veď najskôr som mala ísť o tom, že však dojdite akože ku nám prespať, že máme teraz taký krásny nový dom a že lebo to bol taký Otov známy, ale potom som zistila, že Otov známy, no lebo čo som fotila tú rodinu, tak to bolo tak, že manžel dal svojej žene na narodeniny poukaz akože u mňa na fotenie a vlastne on bol Otov známy, ale potom som zistila, že taký známy, že 2 hodiny sa poznali, takže spolu kecali a ja som myslela, že sa viacej poznajú. Tak ja, že aj však super, však pôjdeme k ním, že aspoň budeme mať akože ďalších super kamošov, že aj o to tam bude. Ale nakoniec som šla s kamoškami, nebol tam o to. A som to tak brala, že aspoň spoznám nových ľudí a už z toho, z tej komunikácie mi prišli takí veľmi sympatickí, tak si hovorím, že aj však pôjdem k ním a bude to pre mňa také príjemné, že aj prespím tam. No a zistila som, že to bolo úžasné, že ja som vlastne večer k ním prišla, oni bývali asi 10 kilometrov od Prahy, že tak trošku ďalej. Spravili sme si večeru, no teda oni mi urobili ešte aj večeru a sme sa rozprávali o ich živote, o svadbe a o tom, ako cestovali. Hovorili mi napríklad aj o pôrode, a, ale také, že veľmi pekné veci, že ak v pohode to oni zvládli a také otvorené témy sme mali. A veľmi sme si tak akože zrazu boli takí blízki. No a ráno, keď sme sa zobudili, tak oni chceli také fotenie, že ešte ak sa mojkajú v posteli s tou maličkou, lebo ich dcerka mala 1 rok a tak to pekne vyšlo, že aj tortu jej potom piekli a tak. Čiže úplne som ako keby fotila taký ten ranný rituál, že mojkanie v posteli, potom tie raňajky, ak si chystajú, ako spolu jedia, ako sa akože proste, že ako sa majú radi, ak sa pohľadia a potom piekli tú tortu a potom ešte sme išli, že aj na prechádzku. Takže to bolo vlastne prvé také fotenie rodinné, že som naozaj s nimi strávila veľa času, keď sme sa nepoznali a večer som bola s nimi a potom celé to ráno som vlastne ich fotila také naozaj prirodzené, lebo sa mi ešte veľmi páči aj také fotenia, že aj niečo robia, ale je to pre nich prirodzené. Alebo že sú na mieste, ktoré majú naozaj reálne radi. Že nie je to len také, že ideme teraz na miesto, ktoré vidia prvýkrát a teraz iba budú sa... Že nemáme nič vymyslené, žiadnu aktivitu, len také nejaké, že sa objímu alebo čo. Že toto má podľa mňa reálny príbeh a je to také niečo naozaj z ich života. Takže keď potom si budú tie fotky pozerať o pár rokov, tak to bude mať o mnoho väčšiu hodnotu ako len také nejaké fotenie, že ideme sa pekne obliezať na miesto, kde sme prvýkrát, lebo je tam pekne. Čiže ja sa snažím fotiť naozaj tie fotky také, že aby to pre nich malo tú väčšiu hodnotu, že aj keď fotím hociaké fotenie, tak sa snažím, aby to bolo na mieste, ktoré oni majú radi, kam radi chodia a veľakrát aj to spojí s nejakými aktivitami, ktoré majú radi. Napríklad minule, ja napríklad milujem jedlo, tak niečo, že s jedlom, alebo minule hovorili mi jedni, že oni až tak nemajú radi jedlo, ale že oni milujú hrať, že Scrabble. Tak som aj také fotila, že tam hrali to Scrabble a bolo to veľmi milé, že tiež som pekné momenty vychytala a bolo to také ich. Hej, a práve preto tie fotky majú asi taký ten... Ono v podstate teraz som, jak si o tom rozprávala, tak som sa nad tým tak zamyslela, že vlastne ty si s tou rodinou mala rodinné fotenie na štýl svadby. Že svadba je vždy nejaký príbeh, ktorý proste zachytávaš tak, ako je. Okrem teda takých tých štýlizovaných fotiek, ktoré keď my sme s Viktorom fotili, nám fotila Ninka Skaliková svadbu a ona bola fakt, že hrozne zlatá aj nás vedela tak akože tak nám hovorí také pekné veci, aby sme sa cítili pekní, ale proste bolo to pre nás také, vieš, že no a teraz si povedzte niečo pekné a my proste, že vieš, čo ti mám povedať proste. Jasné, hej, to necítiš tak v tej chvíli, keď ti niekto povieš, no a teraz proste si povedz niečo. Hej, že zvyšok tej svadby je taký prirodzené, proste zachytávanie toho, čo sa deje a teraz táto jedna časť je taká, že a my máme fakt, že strašne veľa fotiek takých, že vyrehotaných, lebo to je super. Čo máme robiť? Proste sme sa smiali. Akože... A keď som mu mala povedať niečo pekné, no tak som mu niečo povedala. Neviem, či to bolo pekné, ale niečo vtipné. Ale zasmiali. Takže hej, hej no. A to je najlepšie asi, lebo
My sme nikdy nejak moc nefotili a keď ešte dávno som fotila, že outfit posty na blog, tak som akože aj Viktora raz alebo dvakrát zmotala na to. Dostal za to zo spolupráce tašku. Používajú doteraz. A fotil nás jeho kamarát, tak to bolo fajn, lebo nebolo to, že prirodzené, hej, že väčšinou nechodíme s takými taškami v strede slnečníc po ceste, že zaprechádzame. Ale bolo to také uvoľnené, lebo nás fotil proste kamarát. A keď sme mali dve fotenia u nás doma, že s fotografkami, tak to bolo také, no bolo to zvláštne, že nikto podľa mňa ani tie fotografky, ani my sme neboli úplne že vo svojej koži. Že bolo to také, presne ako ty si povedala, že no, že síce sme boli v našom prostredí, ale proste boli sme oblečení v niečom, čo nenosíme a na doma už vôbec nie a teraz objímte sa a dajte si pusu a teraz to dieťa sa ti tam bráni a nechce sa fotiť, že bolo to také zvláštne. A s tou fotografkou ste si sadli, že akože tam to bolo fajn? Či práve, že možno ani tam nebol vytvorený taký úplný vzťah, že by ste si vedeli tak sa uvoľniť? Nemali sme úplne čas a priestor na to. Že v podstate obi dvakrát to bolo také, že sme si... nebolo to napríklad ani také ako s tebou, že si občas napíšeme cez ten Instagram. Že bolo to také, že áno, sledovali sme sa, ale nikdy sme neboli v nejakom že kontakte. Čiže vždy to bolo také, že oni ma oslovili, že by chceli také fotky spraviť, že však OK. A stretli sme sa reálne prvýkrát až na tom fotení a bavili sme sa 15 minút a potom sa išlo fotiť. Že nebol tam ten priestor na takú nejakú... A ešte mám pocit, že tým, že my sme takí iní, že ja som... iná s ľuďmi a Viktor je iný s ľuďmi, tak veľmi ťažko sa tak akože všetci ich na seba naladíme. A ešte on teda sa neúplne rád fotí, takže... Väčšina mužov. Takže to určite s tým súvisí tiež. Je to tak, že väčšina mužov sa nerada fotí? Že máš tú skúsenosť? Mám tú skúsenosť, že väčšinou tí muži to robia kvôli tým ženám, že by oni boli spokojné. Ale zažila som aj veľmi veľa takých mužov, čo mali z toho dobrý pocit, že sa tešili, že budú mať pekné fotky, že bolo to také veľmi harmonické, že boli obaja takí zladení. Takže akože ťažko povedať, že sú aj také páry, aj také, ale väčšinou mám taký celkom, že je to fajn, že nie je to až, že nerobia až takú zlobu tí muži. Ale akože zažila som aj také, že ježiš, už prosím, že už stačí. Ako to máte vy? My za tom? O to sa nie až tak veľmi rád fotí, ale ja ho často a rada nahovorím na nejaké také fotenie, lebo mám rada také spomienky. A celkom fajn to zvládal stále, že bol veľmi zlatý, že on sa tak vie naladiť na to, že asi tiež mi urobiť radosť, ale aj tak, že aj on sa potom tiež teší z tých fotiek. Ale už keď veľmi dlho je to také, že sa máme tak neprirodzene objímať a všetko také prejavy lásky, tak to už niekedy schválne, akože fotíme sa a on ma tak nenapadne štípe vzadu, alebo kusne ma, robí mi také zlé veci. Ale akože tak len milo. Hej, ale to sú tí nekontaktní muži, že pre nich je ešte tak neprirodzené sa proste takto dotýkať. A ešte keď ho fotia pri tom. Hej, poznám to. Viktor inak tiež presne, ty si to opisovala, že ja mám niekedy pocit, že som hrozne otravná, keď proste prídem za ním, objímem ho a chcem sa prituliť a on to nikdy nespraví sám od seba, že veľmi, veľmi, veľmi dobre to poznám. Ale zvykla som si. A napríklad môj otec má takú tendenciu, že mi to robiť ráno, že akože tak má, že tak, že ma tak nejak objíme, alebo mi dá pusu, alebo čo, ale on je trošku aj taký, že ja som taká veľmi jemná, len taký drsnejší a ja vtedy mi to aj trochu vadí a potom mi to vyčíta, že no ale však to si chcela, že by som... Takže... <Hej. laughs> Takže ráno nie som ani na to úplne naladená, že ráno mám... Ale potom aj to je také fajn, že vlastne viem pochopiť, že ako on sa cíti večer, keď ja mám chuť. Som z nej večer. No dobre. Je niečo, čo sme neprebrali, čo by si chcela povedať? Že je niečo také, keď si tých 18 minút sedela v taxiku, že si tak hovorila, že toto chcem, o tomto chcem hovoriť. Sranda, ale vôbec som nerozmýšľala nad tým, že o čom sa budeme rozprávať, keď som šla v taxiku, ale fotenie sme tak ako tak prebrali, tú psychologičku si chcela, aj o vzťahoch sme sa bavili. To sú také moje témy. Áno. Ja som tak úplne... Áno, moje, ja tiež vzťahy úplne milujem riešiť a baviť sa o tom. A je to inak hrozne zvláštne, lebo
Ja som presne túto kontaktnosť, čo sme ešte teraz načali, som raz riešila na Instagrame, že ako to majú v tých pároch. Hrozne ma zaujímalo, že či ten muž alebo tá žena sú tí prítulnejší, mm-hmm. lebo mám pocit, že vo väčšine sú to ženy, ale napríklad Sisa Križanová, oni to mali presne opačne, že proste jej Tommy je ten kontaktný a ona je tá nekontaktná, že proste, že ona bola úplne vyvedená z miery z toho, že čo sa jej furt chytá, že proste, hey. Že čo po nej furt chce. A naozaj, akože väčšina naozaj bola taká, že písali, že teda tá žena je tá kontaktnejšia. Pár ich bolo, že naopak. A veľmi maličko ich bolo, že obidvaja sú takí. A to mm-hmm. som si tak hovorila, že že to by bolo super. Že aj to by už nebolo dobre, keby to bolo príliš. Ale, áno, to je pravda. Ale akože myslím si, že sú určite také ženy, čo sú menej kontaktné ako muži. Asi sa mi príde ako taká rázna žena. Áno. Takže na ňu by som to asi aj povedala. A napadlo ma, že inak o Instagrame sme sa skoro vôbec nebavili. Je to pravda. Ježiš, už viem, to som chcela. To som chcela, že úplne si pamätám, keď si riešila svoj prvý hate. Aha. Ktorý vlastne nebol hate. Ale úplne chápem, že ty si ho tak akože... Ja by som to vnímala ako, možno nie, že hejt, ale proste, že útok, alebo niečo, ja tomu tak hovorím, že zbytočne negatívne. A to je proste jedna z takých vecí, ktoré aj, vlastne, aby som vysvetlila pre tých, ktorí nesledujú, že išlo vlastne o to, že nenosíš podprsenku a teda tej dotyčnej to prišlo... Nemalo by sa to, že... Áno, že priťahuješ na svoju pozornosť, alebo nejak takto tam tak sformulovala. A pre mňa je toto jedna z vecí, ktoré ja na tebe vnímam ako takéto, že si sama sebou a máš sa rada taká, aká si a fakt, že nemáš potrebu sa v tomto prispôsobovať. Že strašne sa mi to páči a zaujímalo by ma, že či si to vždy tak mala, alebo či to niekedy zrazu prišlo, alebo že čo? To je zvláštne, v niektorých veciach som taká, že úplne istá v tom, že toto mám proste tak a je mi jedno, že iní to majú inak. A v niektorých som bola neistá, ale napríklad presne s tou podprsenkou. A vlastne vieš, čo teraz ma napadlo, že s tou podprsenkou som to vždycky tak mala, že cítila som, že nechcem ju nosiť a že keď som nepotrebovala, tak som si ju nedala. Ale napríklad vždycky, keď som si dala, že biele tričko alebo niekde, kde by, kde by to bolo dosť vidieť, tak som si dala nejakú podprsenku a trošku som trpela, lebo mňa to veľmi tlačí. Ja nemám rada, keď je mi niečo také, že ja sa potrebujem cítiť veľmi komfortne v tom, čo mám na sebe. A zaujímavé je, že vlastne Oto mi prvýkrát povedal, teda on bol ten, čo mi povedal, že no a však rob si tak ako tebe, je to fajn. No a toto mi tiež tak pomohlo. Mm-hmm. Vtedy vlastne, keď sme to zatom preberali, tak som si povedala, že no už nebudem nosiť vôbec. Ale akože tiež, keď je to tak, že až príliš vidie, tak asi to nie je úplne vhodné. Akože mne osobne, to, ja napríklad aj nahotu vnímam tak, že mne je tak prirodzená, že mne vôbec nevadí. Že aký by, že aj mám ísť na nejakú nuda pláž, alebo hoci čo, ja sa vyzdiesť niekde, ja s nahotou nemám problém. Ja mám z toho úplnú paniku. Akože a pritom som z rodiny, kde sme v podstate chodili celý život holí pred sebou. Hej, že akože... Už, dobre, keď som došla do puberty, tak už som sa začala tak nejak sťahovať, ale ja si myslím, že u mňa to súvisí so sebavedomím, že ja som mala na sebe veci, ktoré sa mi proste nepačili a nechodila som na kúpalisko a proste nevyzliekala som sa a proste keď som začala viesť nejaký sexuálny život z 16-17, tak proste všetko po tme a že, hej, že úplne, že ja som bola veľmi nekomfortná s mojim telom. Takže ja keď si ja mám známych, ktorí chodia na nuda pláž a ja proste, že preboha, že to čo tam chodíte holí pred sebou. No jasné, aj že čo? Úplne fakt sa nemám predstaviť. No ja napríklad na dovolenkách väčšinou vždycky som, že mám iba spodok plavek a že vrch nemám, lebo sa mi nepáči, keď mám veľké rozdiely v opálení. Takže s týmto nemám problém. Ale napríklad aj to malovanie je u mňa také, že ja sa napríklad až tak veľmi nemalujem a to som tiež vlastne o tom minule písala, lebo sa cítim taká, že ako keby tak voľnejšie, prirodzenejšie, že nič ma tam nejako mi tam nevadí, lebo keď môžem si pretrieť po očiach a som v pohode, alebo večer, keď idem spať, tak ma to nestojí veľa času. Ale zase tiež sú chvíle, kedy sa chcem cítiť taká, že teraz som úplne upravená a že tiež mám taký ten pocit, že si ho užijem. Že v niektorých situáciách som taká, že
že rozhodnem sa, že, alebo napríklad aj toto sme vždycky riešili s kamoškami, že keď sme boli niekde mimo mesta alebo niekde, že v meste, a ja som trošku taká drzá v niektorých veciach, že mi nevadí ísť na vecko a že ani si tam nič nekúpim, lebo že proste strašne mi tam na záchod, tak ja to proste spravím. A je to vlastne asi neslušné veľakrát, ale viem, že kamošky boli také, že no to ani náhodou, že to oni radšej vydržia a proste potom sa trápia im zle. Tak akože v niektorých veciach som taká, že si proste urobím tak, aby ja som bola spokojná. Hej, ja tiež sa snažím, ale trvalo mi to dlho. Ale v rámci slušnosti, že jasné, že ak by náhodou to niekomu vadilo, tak poviem, že dobre, tak dajte mi nejakú minerálku. Hej, vodu. Hej. Hej. No a k tomu Instagramu, dostala si odtedy nejaký ďalší hate? Nenapadne ma nič také. Aha, vieš čo, možno to bolo... Áno, dostala som také, že dávala som tam, že mamka mi raz písala nejaké veľmi pekné správy a sa mi to veľmi páčilo, tak som to dala, že aká zlata, že ani nebola na Instagrame a mi tam napísala nejaké pekné správy. A ma ani napadlo, že by sa to nikoho mohlo dotknúť, že vlastne také niečo mi napísali, že príliš akože veľa ukazujem na seba takých vecí, že príliš ako pozitívne žijem a že iní to tak nemajú a že ich to možno sa môže dotknúť, alebo aj o tom, že príliš veľa ako keby dávam toho, že aký sme my šťastní, ako sa máme dobre a že sa to môže dotknúť tých ľudí a akože také dosť mi tak napísala, ale vieš čo ma, normálne ja som taká, že som bola z toho trošku vykolajná, že ma to veľmi mrzelo, že tým niekomu robím zle, lebo to nechcem, vieš, že akože rada hovoríme o tom, že tak není všetko úplne fajn, že aj my máme problémy, veľakrát musíme ich riešiť, takže nech to by som tomu chcela nejako predísť, aby si tí ľudia nemysleli, že teraz ja si žijem úplne že jednu rozprávku a že vôbec žiadny problém tam nie je. Tak, takže v tomto, že príliš si šťastná, príliš si pozitívna, že až je to zle, až mi tým lezeš na nervy, že akože také som dostala. Tak to nesledujem, bože. Ja som na toto strašne citlivá, lebo napriek tomu, že ja nechcem to povedať, že som si postavila kariéru na tom, že sme mali krízu v manželstve, ale akože ja som sa našla v tom instagramovaní a blogovaní až vtedy, tak reálne, keď som začala písať o našich problémoch. Keď som proste prestala chodiť k tomu psychologovi a začala som si pomáhať prostredníctvom článkov, popiskov a tým, že som zdieľala tú moju bolesť a ľudia to... A dostala som proste feedback, že jednak to ľuďom pomáha a jednak proste mne už aj to, že som to dala von, mi to pomáhalo. Ale proste napriek tomu, že patrím do toho, že zdieľam aj veľa toho negatívneho, čo si myslím, že ty nezdieľaš iba to pozitívne, lebo písala si aj o tej kríze pred svadbou, že si mala proste akože, že si nad tým rozmýšľala tak proste nech si každý zdieľa, čo chce. Akože ja to strašne nemám rada, keď druhí ľudia rozprávajú o tom, že no... A ty zdieľaš len vyretušované pekné fotky a ja mám z toho mindrak. No ale ty máš z toho mindrak, lebo ty máš z toho mindrak. Nie preto, že ja to zdieľam, ale preto, že ty... A tu sa dostávame naspäť k tomu psychologovi, že proste naozaj je to všetko iba o tom človeku, ktorý to prijíma a o tom, ako to prijíma. Ja som o tom napísala aj článok. Hrozne často som jeden čas počula, že ľudia majú akože mindraky z Instagramu, lebo všetci tam ukazujú iba to dobré a pozitívne a dokonalé a presne o tom som písala v tom článku, že ja keď vidím niekoho, kto je podľa mňa krajší ako ja, alebo má lepší vzťah ako ja, alebo chodí na lepšie dovolenky, alebo má krajšie auto, alebo whatever, tak ja si to vezmem ako motiváciu. Že ja proste absolútne nemám v sebe to, že by som tomu človeku závidela a že by mne to robilo nejaké komplexy. A to si myslím, že je proste úplne ten základ, že to, ako to vnímame a čo si z toho zoberieme. Že či ťa to motivuje, alebo či ťa to zdepta. A preto úplne teraz, jak si povedala, že ti toto niekto napísal, tak mňa to, že... proste... Vieš, že toto ja vôbec z tvojho profilu necítim, že by si bola príliš pozitívna a ja by som teraz z toho mala byť akože zakomplexovaná, že ty sa máš dobre. Čo to je proste? Čo to má byť na logiku? Že to je hrozné. Ale myslím si, že je to prirodzené veľakrát u ľudí, že to takto vnímajú. Lebo nechodia psychologi.
také, ale vieš čo, aj mne sa to niekedy stane, že akože nechcem sa ja hrať na takú, že keď vidím niekoho, že toto to má všetko pozitívne, alebo že fakt, že vidím, že sa mu darí alebo neviem, že či, akože skôr to by som chcela povedať, že ono veľakrát je to tak, že tí ľudia možno, že veľakrát pôsobia, že akí sú šťastní, že majú peniaze, majú vzťah a majú super prácu a tak, ale fakt, že viem, že reálne určite tam vždycky majú niečo, čo možno, že neukážu, ale vždycky tam niečo je, že nedívať sa na to tak, že tento má, hej, že akože vedieť o tom to, že nikto nie je 100% nikdy šťastný, alebo nie, že nikdy šťastný, ale že vždycky tam je niečo, čo musí riešiť, že každému človeku prídu do života nejaké problémy. Takže a vlastne ešte tu by som chcela povedať, že ja som bola často v takej bubline instagramovej, že wow, akí sú tu inšpiratívni ľudia, zaujímaví, aké majú úžasné životy, čo určite veľa z nich aj má. Ale teraz som bola na takom tom rečníckom kurze a tam som spoznala a stretla veľa veľmi zaujímavých ľudí, ktorí ani pomaly nevedeli, čo je Instagram. A sa mi tak rozšírili obzory a som si uvedomila, že wow, však veď na svete je tak veľa zaujímavých a veľmi inšpiratívnych, obohacujúcich ľudí, ktorí na tom Instagrame ani len nie sú a že my sa veľakrát upneme len na tých, čo tam dávajú tie nádherné fotky, ale možno tí, čo ani nevedia, čo je Instagram, sú o mnoho šťastnejší, alebo že žijú si možno, že oveľa viac taký wow život, o ktorom možno my ani nevieme a my sme len v takom tom, že a že iba oni sú tí takí wow, že... Hej, lebo my, čo sme na Instagrame, žijeme v takej tej našej bubline, že musím to zdieľať, alebo chcem to zdieľať, ale potom sú ľudia, ktorí to zažívajú a fakt, že nemám že absolútne žiadnu potrebu to zachytiť a zdieľať. Ale to si myslím, že súvisí možno aj s tým, že ty si fotografka, čiže pre teba je asi automatické zachytávať momenty. Že, a potom už to zdieľanie je proste taká druhoradá vec. Že pre mňa tiež je to tak, že napríklad my sme doma to nikdy nemali, takže moji rodičia proste nenatáčali na kazety, nefotí, akože dobre, mám veľa fotí, keď som bola ako akože dieťa, ale nikdy to nebolo také to, že jak z iných rodín, kde som poznala, že Vianoce mali na videu alebo ešte na dovolenku, tak to mali na videu. Viktor má proste, oni majú milión rodinných videokaziet. A že práve preto ja to zase mám, že chcem to zachytiť a chcem mať z toho fotky a chcem mať z toho video a proste, no a zdieľam. Chápem. Ale že fakt sú potom ľudia ako moji rodičia, len teda v tejto dobe, áno. Ktorí nemajú tú potrebu. Žijú si to tak pre seba. A to je fajn práve, že nech si to každý tak robí asi, ako jemu je to dobré. Tak, tak, tak. A zase sa mi nepáči, keď takí ľudia odsudzujú ten Instagram, že je veľa ľudí, ktorí sa tomu že strašne bránia. A ja si nemyslím, že to musí byť až tak demonizované, ten Instagram, ako to často je. Určite nie. Že sú tam iba umelé modelky a zadky a neviem čo, akože. Hej. Nemám to. I fakt je to iba o tom, koho ty sleduješ a ty si to tvoríš, tú realitu. Jak sme sa bavili o tom, že tam zdieľam aj veľa pozitívneho alebo takýchto mojich vecí v rámci vzťahov, tak dostávam aj veľmi veľa takej veľmi pozitívnej spätnej väzby, že to ľudí motivuje, inšpiruje mať možno krajšie vzťahy alebo inak sa na to dívať. A teraz taký nádherný príbeh sa mi stal, že ešte som to chcela tiež dať, lebo to ma tak dojalo, čo sa stalo, že ja som raz dávala, teraz nedávno, ešte raz vlastne pár stories z nášho svadobného videa, čo sme mali s Otom. A napísalo mi jedno dievča, že wow, že podľa nej, že keď ona vidí, že ako vlastne vyzerá láska a vzťah medzi dvoma ľuďmi, tak že teraz to až vidí, že aké to vie byť úžasné a že ona má vzťah, v ktorom je veľmi nešťastná, že sa trápi a že vôbec také niečo, ako my máme, že ona to nezažíva. Tak tiež som sa jej snažila tým dať najavo, že ale ani my to nemáme vždy fajn a tak. Lenže ona si povedala, že ona je rozhodnutá, že asi musí ukončiť vzťah, lebo že je veľmi nešťastná. A pýtala sa ma, či by som jej tiež vedela dať kontakt na psychologa. Tak som jej dala. No a potom mi písala, že bola a že neskutočne jej to pomohlo a že mi veľmi za to ďakuje. No a potom sa mi ozvala asi po 3 mesiacoch a mi napísala takú krásnu správu, že normálne až som mala slzy na kraji. Lebo si predstav, že ona sa rozišla s tým priateľom, chodila na terapie a teraz si našla partnera, s ktorým je neuveriteľne šťastná, že sa poznali už nejako dlhšie, ale že sa stále tak obchádzali a že ona teraz, že toto, čo zažíva, že to je pre ňu niečo neuveriteľné, ešte mi poslala aj fotku ich dvoch a mi akože ďakovala, že ja som vlastne bola tá, čo jej to ako keby tak ukázala a že na základe toho vlastne urobila veľkú zmenu a že teraz
sama úžasne a takže tak, no, ja keď som si toto prečítala, tak to bolo pre mňa niečo neuveriteľné, takže, takže vlastne som rada, vlastne veľakrát Instagram vie aj pomôcť, ale tak vie určite aj uškodiť, že záleží od toho, že ako sa na to kto pozrie. Presne, presne, a to je podľa mňa ten point, že fakt je to o tom, ako my to vnímame, je to o tom, koho my sledujeme tam a my si tvoríme tú, to, čo tam z toho príjmame. A ja napríklad tiež presne, ja som ti to aj písala, myslím, že pre mňa je strašne inšpirujúce, ako ty dokážeš hovoriť o iných ľuďoch pekne. A aj o Otovi, vieš, že ty, ty to tak, a mne to príde, že z teba to úplne tak jednoducho prirodzene ide a ja to nemám, lebo to je to, čo som proste doma nikdy nevidela a hrozne by som to chcela a snažím sa to robiť, vieš, že snažím sa tak Viktorovi povedať, že ježi, dneska je to tak pristane a príde si tak smiešne pri tom, lebo nikdy som to nerobila, ale zároveň si myslím, že to padne na úrodnú pôdu. Že aj keď on si tak povie, že oh, dobre, ale niekde ťa to musí potešiť, že ty, ja to viem sama od seba, že keď ma niekto pochváli za niečo a to som tiež inak minule riešila s niekým, že na Slovensku nie je úplne taký zvyk chváliť druhých ľudí a ja napríklad keď som žila v Nemecku, tak som často mala také tie, keď som boli piť niekde v podniku a teraz som bola na vecku a už som pri tých zrkadlách a tak a proste veľmi často sa mi stalo, že ma nejaká nejaké iné dievča, tiež opité na tých záchodoch, pochválilo za niečo. To sú také tie opilecké, toto máš také pekné, a neviem, čo, toto ti pristane. A ja som si uvedomila, že ako mi to dokázalo akože zlepšiť náladu alebo večer. A párkrát som to spravila na Slovensku a proste ja som mala pocit, že tí ľudia zo mňa majú pocit, že ja som nejaký úchyl, že proste, že čo mi tu hovoríš, že proste, že dneska vyzerá, alebo proste že, také, že mám pocit, že je to istým spôsobom taká slovenská vec, že sa nedokážeme pochváliť jednak ani sami seba a jednak ani tých druhých ľudí a je to hrozná škoda. Mm-hmm. Lebo to tak dokáže pomôcť a zlepšiť proste deň a náladu a neviem. Mali by sme sa viac chváliť. Tiež si myslím. Ale napríklad podľa mňa sa vôbec za to nemusíš nejako, že ti to vadí, že ty to tak nemáš, že možno, že ty vieš dať ináč najavo tú neviem lásku. Vieš ako, že chodím za ním a ho objímam a tak no, a on uteká prej. Nie, toto je niečo také, čo som si tak vedome povedala, že chcem sa naučiť, lebo keď sme čítali takú knižku, že 5 jazykov lásky, tak nám tam vyšlo, jemu vyšlo, že slova uistenia, akože ten najvyšší. No a viem, že u ňoho je to asi hlavne to, že nebyť zdrbávaný, čo ja bohužiaľ akože viem zdrbať. ale práve to, práve preto by som chcela sa tak naučiť proste to, čo cítim a to, čo napríklad nemám o ňom problém povedať iným ľuďom, povedať aj jemu. Aha, že ty iným ľuďom ho vieš pochváliť. Áno, úplne proste, že on si furt myslí, že ja o ňom veškeré veci rozprávam, lebo na blogu som párkrát proste spomenula niečo, kde on nebol úplne v tom najlepšom svetle a samozrejme, že toho on sa chytil, aj keď článok bolo úplne niečom inom, ale proste toho sa chytil, ale pritom ja také pekné veci o ňom viem povedať, len nevždy jemu. Lebo neviem. To sú proste tie vzorce, ktoré sa človek naučí doma v detstve a tak. A veľakrát je to aj tak, podľa mňa, že keď niekto pochválí toho druhého, tak možno, že ten druhý tomu nemusí ani úplne uveriť, že nevie to prijať. Nevie to prijať, že ľudia sú z toho takí nervózni, niekedy sa ošívajú. Tak. Áno. No nič, super. Ja ti ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Bolo to veľmi príjemné. Vypili sme čaj, ja som vypila, ty si nevypila. A môžeme ísť jesť. Jo, ďakujem ti, Peti, veľmi pekne. Ja naozaj, že bola to moja prvá skúsenosť s takýmto podcastom a veľmi sa mi to páčilo. To som rada, že to sa veľmi teším. Aj tie otázky, čo si mi dávala, aj že vlastne ty si rozprávala o sebe, že to fakt bolo jak také pri káve. Hej. Bolo to super, že sme si tak vymieniali názory. A teda napriek tomu, že nám technika na začiatku zlyhávala a suseda rozhodol vrtať, tak sme to v zdraví prežili, takže super. Super, ďakujem ešte raz. Come say something, I wanna hear your voice.